Ako vnímate udalosti, ktoré viedli k smrti generála Milana Lučanského? Ja to považujem za zlyhanie všetkých relevantných orgánov, ktoré sa na tomto podielali, počínajúc vyšetrovateľom a dozorujúcim prokurátorom, pretože to znesenie obvinenia, ten obsah je tak vágny. Každý jeden skúsený vyšetrovateľ povie, že nedovolil by si takéto čosi predložiť a na základe tohoto jedného svedectva spred niekoľkých rokov bez akýchkoľvek ďalších dôkazov zniesť obvinenie naviac, keď sa vie, že ak sa mali tie peniaze odovzdávať v kancelárii, tak tam bolo všade plno kamier. Ako ten človek tam chodil, tak je to zdokumentované, vie sa toto preukázať. To sú úkony, ktoré najprv mal vyšetrovateľ urobiť, aby verifikoval tú výpoveď. Potvrdenie. Ale evidentne nič takého neurobil. Takže to je prvý moment, kedy došlo k zlyhaniu justičných orgánov činných v trestnom konaní. Ďalšie zlyhanie na základe týchto hlúpostí, poviem až darebáctiev, bol záhy do väzby. To je nehoráznosť, aká tu nemá za 30 rokov od revolúcie období. A to už som tu zažil naozaj kadečo. A potom, keď sa dostaneme k tomu momentu, toho incidentu z 10. decembra, tak nech už je každému jasné, že klame pani Kolíková, klame každý, kto tvrdí, že si udrel oko pri cvičení. Nie. Pravda je taká, že generál Lučanský vo svojej cele porušil istý denný poriadok, keď nemôžu ležať na posteli tak alebo tak oblečený, vyzlečený. Na toho dozorca upozornil, došlo k slovnej potičke, potom k strkaniu. Dozorca si zavolal ďalších 3 kolegov a tí ho zbili tak, ale tak ho dokopali do tváre, do tela, dotlkli, že ho museli potom previesť do Prešovskej nemocnice, tam neboli schopní to riešiť, tak ho odviezli do Ružomberka. Tam dokonca eskorta bola ešte natoľko drzá a chrapúnska, že ho sotili na stoličku, pretože odmietol si sadnúť, tak ho sotili tak, že spadol, udrel si hlavu, stratil vedomie, tak sa narýchlo ešte muselo robiť CT-čko. A teraz mi niekto bude hovoriť, že všetko bolo v poriadku, veď tam predsa okamžite malo nastúpiť trestné konanie vo veci. Vyšetrovateľ mal okamžite zaisťovať stopy, lekárskú správu a tak ďalej. Nič z toho neurobili. Na základe čoho si dovolila pani Kolíková tvrdiť, že nič sa nestalo? Veď ona mohla niečo také povedať až potom. No dobre, keď tvrdí, že však aj pán Lučanský povedal, že nič sa nestalo. Veď sa totiž mala tak, že jemu mohli zniesť obvinenie za útok na verejného činiteľa. A zrazu by bolo na svete naozaj reálne obvinenie, lebo naozaj tam k tomu fyzickému kontaktu došlo. Ale v tom prípade by mali aj bachári problém, mali by nejakú disciplinárku, ale v každom prípade pána Lučanského by museli dať z tej väznice preč. Nemohol by tam ostať po takom incidente. Toto všetko sa naozaj tam reálne odohralo. A nech ma pokojne vypočujú, ja im každému jednému poviem, nehnevajte sa na mňa, zbabrali ste všetko, čo sa dalo. Teraz sa pýtam, v koho záujme sa to takto zbabralo? V koho záujme sa to tak dialo? Nezákonná väzba. A potom samé ďalšie darebáctva, ktoré sa na to kopili. Takže ak klamali hneď v tej prvej fáze toho 11., 20., 13., počínať s ministrom Mikulcom a končia s ministerkou Kolíkovou, neverím im dnes z toho vyjadrenia ani slovo. Ja by som rád videl, kto k nemu v poslednom čase chodil. Tam musí byť zoznam tých, ktorí ho navštevovali. Môžeme tam možno nájsť mená, že ho vydierali, alebo zastrašovali, vyhrážali sa mu. To sú úplne bežné postupy, ja za tých 30 rokov takýchto prípadov poznám x. Keď sa takéto praktiky uplatňovali v demokratickom a právnom štáte, pani Kolíková. Neviete nič. Ja by som sa pani Kolíkovej napríklad raz spýtal. Predstavte si, že v čase 2010 až 2012, keď ste boli štátnou tajomníčkou u pani Lucie Žitňanskej na ministerstve spravodlivosti, kedy vám musela vaša sekretárka v pracovnej dobe kočikovať vaše dieťa, že by ona dnes podala trestné oznámenie
oznámenie, že videla, ako pani Kolíková berie úplatky. A presne podľa toho lučanského modelu by pani Kolíkovej dnes bolo znesené obvinenie a bola by vzatá do väzby. Bez akýchkoľvek ďalších dôkazov. A ja sa pýtam, pani Kolíková, kde to sme? A vy tomuto robíte stenu. Vy to ešte aj obhajujete, bránite, chránite. Toto nie je právny štát, pani Kolíková, v žiadnom prípade. Čo by sa malo stať, alebo čo by mali štátne orgány spraviť, ak chcú vyvrátiť všetky tieto podozrenia? No, ja považujem za veľký nezmysel nejakú nezávislú komisiu. To je také zalepovanie na vlajkom, oči. Tam mal už okamžite nastúpiť vyšetrovateľ, mali sa robiť úkony, mala sa brať DNA, použili defibrilátor. OK, zobrať z defibrilátoru DNA, či naozaj bolo zariadenie prikladané na jeho telo, či tam sú potné stopy a podobne. Okamžite zobrať špeciálne prípravky, ktorými sa zistí, či tam bola krv, či tam bolo niečo iné, prejsť tú miestnosť pod ultrafialovým svetlom a tak ďalej. Každý skúsený vyšetrovateľ tieto postupy pozná, ako to, že sa tam ešte nekonalo. Takže zalepovať oči nejakou nezávislou komisiou, nech si ju strčia za klobúk s prepáčením za výraz. Som nahnevaný, lebo mi zabili kamarát. No, politickú zodpovednosť by mali akú vyvodiť predstavitelia vlády? Ja sa ešte čudujem, že pani Kolíková má tú kožu na tvári, že dokonca tiež bola schopná povedať, že ona vo funkcii zostáva, že ak teda nastanú nejaké okolnosti, tak to zváži. Pani Kolíková, tie okolnosti už nastali v období 10. až 13. Len už presúvujete.